Áno? Ale sú Láznici. A to... Lázne. No, tu sme pri kolonáde hlavnej. Kolonáda vyzerá naozaj dobre, podľa mňa. Veľmi pekné. Je trochu lepšie, ako som si to predstavoval. Lázne 3. Áno, pekná. Teda dobre. Pôjdeme napiť, áno? Takzvaná železná kolonáda. To 66 pôjdeme. Áno. A už je to potom vyššie. No, pekné. A tu sme tentoraz pešo pri hlavnej kolonáde, vyzerá veľmi pekne. Toto je promenádna ulica, toto je hlavná kolonáda. Voda má 60, 62 a 65 stupňov, možno si vybrať. Horúce a ešte horúcejšej. Ideme od kolonády ďalej teraz. Prídeme k starej kolonáde o chvíľu. No a pozeráme, že hore je reštaurácia u Karla IV., ale teda krásne hore naozaj. No a tu sú samé zlatníctva. Samé. A ešte aj, kde je tu nejaký ten kryštál. No tu ešte ďalší pekný pohľad na restaurant Karla IV. Aha, tu sa ide odtiaľ tom hore potom. Pekné. A tie druhé v strede. Restaurant Karla IV. Súčasne zmenáreň, aby to tá peňaženka vydržala, to určite nie je žiadna sranda. Tá reštaurácia. Ja to filmujem všetko. Nefotím. To je stará kolonáda toto, veľmi pekná. A tu je tá moderná. Toto je v Žídelni kolonáda, moderná, tam vyviera tá voda a ulica pokračuje veľmi malebnými zákrutami. Potom ďalej, tam pôjdeme o chvíľu. Pokračujeme. Tu sme teraz v tej modernej kolonáde. No a tu ideme teraz vojsť priamo k žedlu hlavnému. Otvorte sa nám. Prišli od tejto novej kolonády.
A tu sa teraz ďalej ťahá promenáda. Popredí teraz divadlo pred nami. No a teraz sme na tejto spodnej promenáde a ideme asi ku Švejkovi, lebo ten hlad je už dosť vážny. A opäť na tej hlavnej promenáde a opäť je tu reštaurant Karla IV. Tak to vyzerá ten výťah, čo nehovoril. Tam by sme mali zajtra si sadnúť, čo povieš. Sme tu ešte raz na promenáde, ale dnes už pekne prší. Myslíte celý deň, celkom pekne urobený, až veľmi pozlatený hotel Felix Savojský. Trošku to už prepiskli. Tu sme priamo pri tzv. Vřídelní kolonáde. Promenáda pokračuje. No, prosím. To nejsou ceny, špeciálne robené. No, tu je tzv. Tržný prameň. 62 stupňov, tak to je jeden z tých teplejších. Výrazne teplejších. Takže ideme radšej asi do tej Vřídelní kolonády. Ešte raz sa pozrieť na to hlavné vřídlo. Toto je Brčinov známy Grand Hotel Pulp, ktorý ja teda nepoznám, on vraj áno, z filmu. A tu sme vlastne na konci promenády. Jaká tu? Rýchlo sa mi to prelieva. Tej dobrej vody mám strašne veľa. Dobrý deň, ja si natočím, jak to deláte krásne. Máte jediná, myslím. No, veľmi pekné. Moc pekný, no. No, tieto kone poslúchajú úplne aj na tiché slovo. Ja už až po koniec. To je šikovná. Dobre.